Zdravím lidi, tu je Marta Ziska a dneska to bude mít novinku čisto len o DCčku. Protože Superman Legacy, aj keď už tam ten Legacy názov nebude, sa už začal natáčať. A máme tu v podstate prvý obrázok Supermanovho obleku. Aj keď to by som klamal, protože jsme dostali iba časť toho jeho obleku a ešte vôbec nevíme, ako to bude v praxi vyzerať, ale keďže mal Superman narodeniny, tak James Gunn nám dal nejaké informácie a my si ideme o tom teraz povedať. Tak poďme na to. Februára oslavil komiksový Kal-El svoje narodeniny. Na Zemi ako Clark Kent oslavuje svoje narodeniny v júni, keď jeho loď pristála v Kansase, avšak v roku 1966 bolo objasnené, že na planete Krypton deň hrdinovia narodenia zodpovedá nášmu práve 29. februáru. DC Films oslavili narodeniny hneď dvomi spôsobmi. Tak predovšetkým začalo už mnoho spomenuté natáčanie nového celovečerného hraného filmu. A ten bol dlho známy pod názvom Superman Legacy, avšak režisér James Gunn teraz odhalil, že nakoniec sa film bude volať skrátka a jednoducho Superman. K rozhodnutiu dospel, keď písal záverečnú verziu scenára. Gunn tiež spolu s oznámením zverejnil prvý pohľad na Supermanov hrudník. Na výreze kostýmu vidíme predovšetkým ikonické S-ko, presnejšie povedaný kryptonský symbol rodiny El. Ako je v moderných dobách zvykom, kostým má peknú štruktúru s jasne viditeľnými vláknami, žiadny hladký elastán s nalepeným žltým červeným erbom. Cez hrudník sa prevalujú snežné vločky a aj väčšie chuchvalce snehu. Zrejme sme teda na pole pri Supermanovej pevnosti Osamínia alebo Vysoko v mrakoch. Esko sme mohli už skôr vidieť na fotkách z hereckého čítania scenára a už vtedy si fanúšikovia hovorili, že je symbol dosť podobný vyobrazeniu, ako mal v komiksovej sérii Kingdom Come. Teraz James Gunn potvrdil, že sa skutočne nechal pri navrhovaní kostýmu inšpirovať Alexom Rossom, teda výtvarníkom Kingdom Come. Okrem detailného pohľadu na kostým vidíte aj niekoľko fotiek hercov David Corenswet, čo je Superman, Isabella Merced, Hawkeye Girl, Maria Gabriela de Faris, The Engineer, Eddie Gardetti, Mr. Terrific, predvádzajú, do akej kondície sa kvôli nakrúceniu dostali. A moja posledná fotografia je spoločná snímka obsadenia s režisérom. Na fotke môžete vidieť, že Nicholas Holt už kvôli úlohe Lexa Luthora si ohlil hlavu. Gunn tiež pri zverejnení fotky potvrdil, že Terence Rosemore hrá vo filme Otisa, čo je tradičné Luthorov poskok, ktorého sme mohli vidieť v hranom Supermanovi z roku 1978. Gunn tiež vysvetlil, že množstvo známych komiksových postav nie sú kamea, nie je to ponúknutie pre fanúšikov alebo nutné odrazové mostíky pre nejaké budúce filmy. Všetko sú to skrátka vedľajšie postavy. Filmy majú vedľa hlavného protagonistu vedľajšie postavy celkom bežné. A tu sú tými vedľajšími postavami skrátka nadľudia, pretože sme vo svete, kde nadľudia žijú. Gunn tiež vyvrátil nedávny klebet, že rozpočet presiahol 300 miliónov dolárov a upozornil na to, že fotky Supermana v kostýme, ktoré začali kolovať po internete, sú úplne falošné. Keď sa ešte vrátime k personálu, tak môžeme dodať, že hudbu k snímke zloží John Murphy, ktorý Gunnovi robil hudbu pre Strážcov galaxie 3. Aj pre ten vianočný špeciál a predtým skladal pre filmy ako Kick-Ass, 28 dní, potom Sunshine, Miami Vice či Zbal prachy a vypadni. Jeho tracky In the House, In Herbert a Sunshine začali žiť vlastným životom a objevujú sa aj v ďalších filmoch, reklamách alebo inde. Hoci podstatná časť natáčania bude prebiehať v ateliéroch v Atlante, dlhšie ako mesiac sa štáb vypraví aj do Clevelandu v štáte Ohio. Možno predpokladať, že sa tu budú točiť exteriéry veľkomesta Metropolis
a filmárov sem nalákali aj štedré finančné také úľavy, ktoré od úradov dostanú. Avšak fanúšikovia už začali špekulovať o tom, či sa náhodou nebude točiť aj na stanici Union Terminal, ktorá je inšpiráciou pre komiksovú The Hall of Justice, základnú týmu Justice League. Takže, že by sme sa už v novom Supermanovi videli nejakú schôdzu z Justice League, to by bolo asi príliš skoro. Tak ja by som povedal, že čo sa týka vlastne toho obleku, iba toho hrudníku, tak sme sa vlastne nedozvedeli vôbec nič a stále je teda oblek číslo 1 u mňa oblek, ktorý mal Henry Cavill v Man of Steel, ale to už bol taký uhladený oblek aj spolu so CGI, takže aj tu až bude sa dať naplno hodnotiť ten oblek, až ho budeme vidieť celý, aj s Davidom Korensmetom, aj tiež keď tam už bude mať rôzne efekty a správne nasvietenie, tak potom budeme môcť hodnotiť ten oblek. Ja len dúfam, že tam nebudú tie tzv. Červené trenky, pretože fakt sa to nehodí. Man of Steel to nemal a bolo to fantastické a ak tam ozaj bude mať tie červené trenky, čo u Jamesa Gunna hrozí, pretože on je hlavne taká vtipná postava, na do všetkoho musí hľadať srandu, tak to dosť spadne u mňa dole. Ešte keď mu tam dali iba taký červený pás, ako má Batman svoj pás, tak ešte by som to akceptoval, ale ak tam budú červené trenky, tak amen tma, skrátka sa to tam nehodí. Man of Steel ukázal, že nemá to tam čo robiť. A to je všetko, myslím si, že určite dostaneme nejaké fotografie, keďže sa už začalo točiť. Niečo určite fanúšikovia zachytia. A trošku ma to mrzí, že sme aj tak dostali iba ten symbol, mohli sme dostať kompletnú fotku Davida, ako vyzerá v tom obleku ako Superman. Tak to nás len natahujú. A ťažko o tom niečo hovoriť, keď to nevidíme ani v akcii. Ale čo je jednoduché, je to, že mi dáte like a odber. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.